Projekt modernizácie električkových tratí v celkovej cene 78,5 milióna EUR má realizovať spoločnosť Eurovia SK. Tá už má na stole zmluvu o dielo, no informácie o začiatku prác nám nevedela poskytnúť. Informácie vraj poskytnú až po nadobudnutí právoplatnosti a účinnosti zmluvy o dielo. Odpovedať na otázku, kedy začne rekonštrukcia nám na rozdiel od júla tohto roka, nevedela povedať ani hovorkyňa mesta Košice Linda Šnajdárová. Vtedy tvrdila, že práce sa rozbehnú v mesiacoch august a september. Proces verejného obstarávania bol ministerstvom schválený. V súčasnosti čakáme na schválenie nenavratného finančného príspevku na to, aby sa mohla začať rekonštrukcia električkových tratí. V rámci druhého projektu rekonštrukcie električkových tratí by sa mali vymeniť koľaje na terase od Amfiteátra až po Krajský súd, od Zimnej po Botanickú záhradu, úsek námestie maratónu Mieru Havličkova a most VSS.